Tradícia obuvníckej výroby v Skutči sa dátuje už od roku 1534. Ale výhradne športovú obuv, botasky, tu vyrábajú iba 13 rokov. Krasokorčuliari, lyžiari, hokejisti, volejbalisti, futbalisti, ľahkí a ťažkí atléti, vlastne takmer všetci naši športovci dnes poznajú a obúvajú si športovú obuv značky Botas. 60% výrobnej kapacity vyvážajú zo Skutče do 35 krajín sveta. Niet takého športu, pre ktorý by obuvníci z Botany Skuteč, a sú medzi nimi aj obuvníčky, nedokázali vymodelovať a ušiť vzornú obuv pre špičkových športovcov. V botaskách dobili olympijské medaily a stáli v nich na stupňoch víťazov na majstrovstvách sveta i Európy. Botasky sami získali veľa zlatých a najvyššie ohodnotenie na medzinárodných veľtrhoch a výstavách.